Strašne ďakujem a chcem ešte tento čas využiť na to, aby som povedala niečo, čo je pre mňa strašne dôležité. Ja viem, že si zo mňa budete za chvíľu robiť srandu, ale poviem to. Slovenský film a slovenská kultúra dneska už není len v ohrození. Je v štádiu naozaj systematickej deštrukcie. A to zo strany vlády Roberta Fica, ktorý sa mstí umelcom prostredníctvom ministerky kultúry za to, že od vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a odhaleniu naozaj hlbokej korupcie sme stáli a stále stojíme na námestiach. A filmy, ktoré tento rok, včetne našeho, mali premiéru, boli ešte podporené Slobodným audiovizuálnym fondom, ale dneska už neviem, či by sme takú podporu získali a tento film by dosť možno ani neexistoval. Pretože totiž, keď slobodné umenie a slobodné médiá sa zakážu, tak je to aj krok ku koncu slobodnej spoločnosti. A myslím si, že tu v Česku už začínate tušiť, o čom hovorím. Je to taký nebezpečný vírus, ktorý sa šíri na celom svete, bohužiaľ. A myslím si, že jediným liekom je nebáť sa a nebyť ticho. Ďakujem veľmi pekne.